bolo to asi rok 2012, kedy som ťa tu videl prvýkrát a už vtedy sme si hovorili, že toto bude jazdec, ktorý bude jedného dňa jazdiť po celom svete a získavať cenné medaile. Už vtedy bolo vidieť, že si mal niečo navyše. Aké to bolo tedy, keď si chytil prvý cyklotrialový bicykel do ruky a začal si sa tomu venovať? Tak pre mňa to bola vášeň na prvý pohľad, na prvý dotyk s tým bicyklom a bavil som sa s tým odmala a drží ma to doteraz, takže bolo to iba o tom, že som chcel posúvať svoje limity a mal som hlavne pri tom veľa zábavy a užíval som si tú jazdu. Čo ťa k tomu priviedlo? Rodičia, kamaráti alebo nejaká komunita? Tak v prvom rade to boli rodičia. Otec jazdeval na motorke a chcel asi po mňa, aby som pokračoval v jeho šlapajách. Takže prvým krokom bolo kúpiť mi nejaký bicykel a naučiť sa základy. Ale ja som sa od toho bicykla nejako neodpútal a ostal som na ňom. A pamätáš si na tvoj úplne prvý bicykel, cyklotrialový? Prvý bicykel si pamätám. Pre väčšinu divákov a poslúchajúcich to asi nebude nič známe, ale bol to strieborný železný Monty bicykel. Ešte pre niektorých, ktorí tu sú... Zle ma počuť? Takže bližšie mikrofónu asi. Monty X Lite, možno niektorí poslucháči budú vedieť, čo to je. A to bol môj prvý bike. Takže o prvom bicykli sme sa už dozvedeli. Dneskajšia doba je taká, že tie bicykle sú už ďaleko na vysokej úrovni, takisto tá váha je veľmi nízka. Ten prvý bicykel, koľko mohol tak vážiť? Môj prvý bike mal okolo 13,5 kg. Dnešné detské bicykle majú pod 6 kg. Koľko bicykel má, akože teraz čo máš ty? Môj aktuálny bicykel má tesne pod 7 kg, takže naozaj polovičná váha. Nízka váha, to sú tak 4 múky. A keď sme sa dozvedeli už niečo o tvojom prvom bicykli, tak skúsi spomenúť nejaký prvý pád, ktorý si mal. Pár vážnejších pádov som mal už predtým, ako som začal s cyklotriálom, ale prvý vážny pád v cyklotriále mohol byť v mojej asi prvej sezóne na konci, na českom preteku, na majstrovstvách Českej republiky v Biu. A vtedy som sa v podstate skotúlal dole kopcom, hlavou dopadol na kolík, helma sa zlomila na dve časti a ja som so slabším otrasom mozgu nejako došiel domov s rodičmi. Tak toto neznie najlepšie. A aké to teda bolo sa zase naspäť postaviť na ten bicykel a pretekať? Lebo aj tu vidíme, že aj dneska tu boli nejaké pády a tie pády sú súčasťou tohto športu, lebo iba tým, že sa posúvaš ďalej, sa ti môže niečo stať a môžeš spadnúť, ale zase sa musíš postaviť. Aké to bolo, to stane? Tak tie pády nás oceľujú a človek sa na to musí pozrieť s nejakým nadhľadom, kde urobil chybu, ponaučiť sa z toho a samozrejme pre dieťa je to ťažké, bol tam strach postaviť sa znova na bicykel na nejakú výšku alebo na nejaký dlhý zjazd, kde by som mohol znova potenciálne spadnúť, ale bolo to iba o chybách a ponaučení sa z nich a človek ide ďalej. Pády sú súčasťou toho športu a proste posúvame sa s nimi. Presne tak, takže z malého chalana, čo skákal po obrubníkoch, sa stal chalan, čo skáče po svetových podujatiach. Poďme sa pozrieť, ako sa tam dostal. Trial vyzerá ľahko, ale len dovtedy, kým neskúsite. Ale takisto aj pumptrack vyzerá ľahko, lebo bolo to dneska vidieť, že niektorí rodičia si tento pumptrack vyskúšali a zistili, že to nie je také jednoduché, ako sa na prvý dojem zdá. Ale čo všetko sa skrýva za tvojou prípravou v rámci trialu, že ako vyzerá tvoj bežný tréningový týždeň? Tak aktuálne je to trochu intenzívnejšie, keďže sa blížime k vrcholu sezóny a majstrovstvám sveta, ktoré sú o mesiac a snažím sa tých tréningov napchať do toho môjho týždňa aspoň 7-8. Teraz sa chystám na menší tréningový camp, kde tie tréningy budú fakt intenzívne a budem sa snažiť vyvrcholiť tú moju formu na koniec roka. A nie je to čisto iba jazdenie na bicykli, je tam ďalšia príprava ako kondičná príprava, nejaký beh alebo šlapanie na horáku a takisto príprava aj v posilovni, kde to telo pripravím a v podstate sa snažím predchádzať touto prípravou nejakým zraneniam alebo úrazom. Chápem, rozumiem. Častokrát to ale nie len o tej silovej príprave, ale určite je potreba sa pripravať aj nejako inak, nejako mentálne. Ako sa s týmto
vyrovnávaš, že ideš na také svetové podujatia, kde sú naozaj veľké očakávania. Ako s týmto bojuješ? Mentálna príprava je takisto veľká časť toho úspechu a v predošlých rokoch som pracoval s viacerými odborníkmi, ktorí mi pomáhali, ale v aktuálnej sezóne a v posledných rokoch sa hlavne snažím pracovať s tým, že sa pýtam starších jazdcov, skúsenejších jazdcov, ktorí už nejazdia alebo dosiahli nejaké výsledky a čerpám tú inšpiráciu a informácie od nich a snažím sa to implementovať do tých mojich výkonov a do tej mojej jazdy. Rozumiem. Vraj si skúšal aj iné tréningy, box, kondičné tréningy, fyzio. Čo ti najviac pomohlo? Keď som bol menší, tak som chodieval na Thai box. Tam som sa zúčastňoval tréningov možno 5-6 rokov aktívne. Môj mikrofón je počuť. Musíš hovoriť bližšie. Bližšie, lepšie? No. Mám kričať? Že skús hlasnejšie. Aha. Počuť ma už teraz? Takže treba hovoriť len hlasnejšie, aby ťa bolo lepšie počuť. No, takže venoval som sa tomu Thai boxu. Všetko to bolo v tej rovnakej časovej čiare, ako bol môj cyklotriál. Takže venoval som sa Thai boxu, neskôr florbalu. Pred začiatkom triálu som sa venoval chvíľku futbalu, to ma moc nechytilo. A bolo tam veľa športov, cez ktoré som si prešiel a užíval som si ich takisto, ale ten bicykel ma nikdy neopustil a venujem sa tomu doteraz. Triál síce individuálny šport, ale každý šport potrebuje byť nejakým spôsobom vedený, organizovaný, takže potrebuje nejakého trénera. Mal si veľa trénerov, alebo... Prešiel som si cez viacero trénerov. Možno pre niektorých prítomných tu budú známe mená ako Peter Barta, Karel Servin. Ešte možno niektorí si zaspomínajú na Martina Marshallu, ktorý kedysi jazdieval a bol to jeden z mojich prvých trénerov, ktorý ma naučil nejakým základom a potom som sa dlhé roky snažil zlepšovať a pomáhal mi pri tom Peter Barta, ktorý dokázal ten môj level posunúť na vysokú úroveň a posledných 8 rokov spolupracujem s poľským trénerom Karolom Servinom a s ním to ťahnem až doteraz. Určite sú také dni, kedy si možno aj unavený, možno aj strácaš motiváciu a ako sa s týmto vyrovnávaš, že ideš teda na ten tréning a možno si nie je úplne nastavený, že dneska idem podať tie svoje výkony. Ako sa s týmto vysporiadaš? Takýchto dní je určite mnoho, hlavne teraz v jesennej časti sezóny, keď je vonku mokro, človeku sa nechce ísť, oblieť sa do toho overallu a ísť do dažďa alebo podobne, takže je tam tá túžba dosiahnuť niečo, ale hlavne to chcenie, že proste vidím za tým nejaký vyšší cieľ a viem, že tie tréningy na mokro ma dokážu posunúť a viem sa zlepšiť, takže nie je to iba o tom ísť jazdiť, kedy chceme, ale vedieť sa prekonať a proste zabojovať, aj keď to proste nejde a vonku je mokro. Ďakujem mojim asistentom za to, že nám dali reproduktor bližšie. Erika, poprosím ťa to kolečko na ten zvuk tu mi stiahni dole, to nemá vplyv na zvuk mikrofónu. Toto by mal byť len čisto zvuk. Takže pokračujeme ďalej. A stalo sa ti popri tomto všetkom, čo teraz si popísal, že teda je to veľmi náročné ísť do dažďa trénovať, mne by sa nechcelo ísť von, keď troška fúka, nie ešte keď ide dážď a trénovať na šmiklavé skaly, že či sa ti stalo niekedy, že si mal naozaj chuť skončiť za tie roky? Takých momentov tam zopár bolo, ale keďže tá moja túžba na tom bicykli niečo dosiahnuť a to každodenné zlepšovanie je veľmi vysoko, tak nikdy som takej túžbe neodolal a proste som pokračoval. Dával som si niekedy kratšie pauzy, ktoré ma vždy dokázali zresetovať a v podstate potom tam bol vždycky nový náboj jazdiť a užívať si to ďalej. Perfektné. A ako reaguješ, keď sa ti napríklad nedarí možno nejaké neúspechy, alebo keď si niekde na svetovom podujatí a vieš, že teda strašne túžiš potom postupe do finále, tá konkurencia je naozaj vysoká, že ako s týmto bojuješ, lebo nie raz to bolo, že ti proste ušlo o finálové miesto, o naozaj náličko, ozaj, že o chlpy, tak sa hovorí, naozaj, že 10 bodov a do finále si nepostúpil. Na tých svetových pohároch je to veľmi vyrovnané, tá top
15, top 20 jazdcov dokáže zajazdiť veľmi dobre a postúpiť do tej finálovej top 6. Pre mňa bola hlavne frustrujúca tá posledná sezóna, kedy som mal veľa zranení a nedokázal som to nejako ovplyvniť, takže som musel čakať a byť trpezlivý, čo mi nejako nešlo. Chcel som stále na tréningoch pušovať a proste posunúť to ďalej, ale prichádzali iba nové zranenia a podobne. A niekedy je to o tých najmenších chybách, takže eliminovanie chýb a hlavne užívanie si toho momentu niekedy dokáže toho jazdca tak odbremeniť, že ten výsledok nakoniec príde. Ty jazdíš väčšinou sám, respektíve máš nejakých ďalších spolu jazdcov, ktorými trénuješ? Mám viacero tímových kolegov, ak ich tak môžem nazvať, z Lifecycle týmu zo zahraničia, s ktorými trávim čas na tréningových kempoch, alebo potom je to repre tým, keď chodíme na nejaké výjazdy a podobne. To, že niekedy niektoré veci nevídu, to patrí k tej ceste vlastne tým športom. Dôležité, že sa postavíš znova. A ty to robíš nielen doslova, ale po každom páde, ako si spomínal. Nie len po tom páde, ale aj v prenesenom zmysle v rámci tvojich výkonov. Ideme ďalej. Pozrieme sa na nejaké cestovanie a zážitky. Takže povedal si, že si predcestoval viac ako 20 krajín. To je celkom slušný počet. Kde sa ti najviac páčilo? Tak k môjmu srdcu prirastla asi najviac Južná Afrika. Tam to milujem kvôli tým podmienkam na cyklotriál. Je tam nespočetne veľa pobreží plných skal, doslova posiatých skalami, takže stačí vyťahnuť bicykel z kufra auta a ísť jazdiť. Ja som tuto na tejto našej obrazovke dal nejaké zábery svojho YouTube kanálu, takže ak tam budete vidieť Afriku, takže to bolo to. Máš tam nejaké videá z Afriky? Určite tam je nejaké video z Afriky a je to moje obľúbené miesto, takže... Toto bolo úplne na hrane. Ale vidíte, stále sa môže aj v poslednej chvíli niekto spamätať a vrátiť sa naspäť do hry. Takže Afrika je krajina, ktorá ti utkvela v pamäti najviac. Ale sú napríklad určite nejaké krajiny, kde si zažil nejaký možno príjemný alebo nepríjemný zážitok. Čo ti pripomína, ktorá krajina ti pripomína niečo, čo sa ti nielen tak nevymaže z pamäte? Tak ak začnem tým nepríjemným zážitkom, tak mám kopec príjemných zážitkov zo Španielska, ale takisto nepríjemných. Bolo to, myslím, 3 roky späť na majstrovstvách sveta, keď sme sa v podstate chystali na svetový šampionát pri Barcelone a boli sme v nesprávnom čase na nesprávnom mieste a podarilo sa nám byť v takej situácii, že nás okradli tesne pred šampionátom a museli sme s tým v podstate nejako vynaložiť a vyťažiť z toho potom maximum. V podstate tesne pred šampionátom 2 dní sme boli súčasťou krádeže a potom 2 dní na to pretekať. Mentálne nastavenie nebolo úplne ideálne a nebol to najlepší zážitok. Tak toto sa ťažko počúva, keď prídeš niekde do sveta, snaží sa tam orientovať a následne ti ukradnú veci. A ukradli vám aj bicykle, alebo to vám zostalo? To bolo jediné šťastie, že bicykle ostali v aute. Ukradli nám v podstate iba nejaké doklady, techniku, elektroniku a podobne, ale bicykle ostali v aute, čo nám v podstate umožnilo na tom šampionáte štartovať. Takže hovoríš, že to boli majstrovstvá sveta. Ako vyzerá typický deň na majstrovstvách sveta, respektíve na svetovom pohári? Má to určite viac dní, tak skús nám to popísať, že od toho príchodu až po ten deň pretekov. Tak svetové šampionáty bývajú v posledných rokoch také komplexnejšie, je to vždycky spojené s inými disciplínami ako BMX alebo Flatland. A ten šampionát je väčšinou naplánovaný na celý týždeň. Začína to tímovou súťažou, v ktorej súťažia 4 až 6 závodníci z každej krajiny a bojujú v podstate za tým. Potom je tam väčšinou deň alebo 2 pauza, kým štartujú elitní pretekári, medzi tým štartujú ešte juniori, takže tam je nejaká príprava a tréning pred tým samotným štartom toho pretekára a pokiaľ sa tomu pretekárovi podarí postúpiť, v mojom prípade, pokiaľ sa mi podarí postúpiť, tak je tam väčšinou deň pauza do tej finálovej jazdy a tá finálová jazda je v podstate tým koncom toho šampionátu. Takže s týmto sú spojené aj tvoje nejaké
aj úspechy. Ktorý tvoj úspech si vážiš najviac? Čo bolo tvoje najlepšie umiestnenie pre teba, ako si vážiš? Tak veľmi si vážim tie medalové pozície z juniorských majstrovstiev sveta. To bolo na pretekoch v Taliansku. Vtedy to bol spojený šampionát takisto s downhillom a cross country, takže tam bola tiež väčšia komunita jazdcov, nie iba z trialu. A takisto si veľmi vážim pódiové umiestnenie zo Svetového pohára v Berlíne. To bolo pred 5 rokmi, alebo 6 rokmi. A to bolo takisto finálne kolo Svetového poháru, ktoré ma aj nakoniec vyšvihlo v tej finálnej pozícii do top 5. Takže to sú úspechy, ktoré si najviac vážiš. A čo teraz ťa čaká najbližšie, aké podujatie? Najbližšie ma čakajú majstrovstvá sveta v Saúdskej Arábii, kde ideme s tímom už o mesiac. Takže uvidíme sa tam spolu, keďže ideme spolu. A postupne sa na to pripravujem. Takisto sa pripravovali dneska 2 členovia tímu, Aďo s Vilkom, ktorí tu sedia. A uvidíme, ako to dopadne. Príprava na majstrovstvá sveta je určite veľmi komplexný proces a vyžaduje si naozaj koncentráciu. Takže je v podstate mesiac, niečo cez mesiac do toho, čiže už je to dosť blízko. Už sa to blíži a v podstate teraz to nie je o tom niekam posunúť svoj level alebo niečo zlepšiť, ale iba v podstate oprášiť všetky techniky a snažiť sa byť konzistentný a už sa iba udržať v tej forme. Áno, to znamená, že není to už o tých výkonov, už v podstate teraz nedokážeš natrénovať už nič. To, čo si natrénoval, to si sa tomu venoval poctivo, svedomito od začiatku roka a teraz to vlastne len dokážeš zúročiť, zúžitkovať. Takže, deti, keď vás niekedy nebaví škola, tak si spomeňte, že aj triál vás môže zobrať do 20 krajín. Takže ak nebudete padať v triále a budete sa snažiť, tak sa dokážete dostať do ďalekých krajín, tak ako bol Samohlavatý. Samo, veľa detí tu športuje. Dnes možno niektoré začínajú, niektoré už trénujú vážne. Čo by si im odkázal? Tak hlavné je si to užívať. Mať nejaké puto s tým športom, s tou jazdou a nechodiť na tréningy kvôli tomu, že musím, ale kvôli tomu, že chcem. Takže užívať si tie tréningy a mať radosť z tej jazdy. To je to hlavné. Presne o tom to je. My v tejto komunite máme teraz rôzne železka v ohni a nachádza sa tu medzi nami aj majsterka sveta. Je to Adelka Kubová. Adelka Kubová, poď ku mne. Poprosím potlesk. Ja ti prenechám moju sedačku, ja si sadnem takto. Takže Adelka Kubová. Tento rok si sa zúčastnila na majstrovstvá sveta v Španielsku. Aké to bolo? Aký bol ten tvoj postup a tie pocity na tých majstrovstvách sveta? Zážitok a páčilo sa mi to. Tak to sa veľmi tešíme. Aké to bolo, keď si začala ten pretek? Že teda vedela si, že ideš do toho a aké boli tie pocity? Bála som sa, ale išlo to dobre. A mala si počas preteku aj nejaký pád? Nie. Vyšla si celú cestu, teda celý čas toho preteku koncentrovania a snažila si sa? Áno. Takže bola si pripravená, neváhala si a naozaj si dala do toho všetko. To sa ma veľmi teší. Ty si okrem toho, že jazdíš aj cyklotriál, ty si všeobecne tak športovo založená, máš aj veľa ďalších úspechov. Aké sú to? Tanečné, tiež majsterka sveta. Takže majsterka sveta aj tanečný, takže toto je naozaj úspech. A ešte v čom? Poď. A to je tak všetko. To je také skromné, dvojnásobná majsterka sveta. A ako to je u teba? Skús nám popísať, alebo respektíve ostatným, že keď aj tebe sa nedarí niekedy, že ti proste niečo nejde na tréningu, ako ty s tým bojuješ? No, tak niekedy aj
plačem, ale vždycky poviem, že idem ďalej. Tak určite to patrí k tomu a takto sa rodia majstri sveta, lebo aj my tu máme takú jednu majsterku sveta Adelku Kováčovú, čo je majsterka sveta v Pantreku, neviem, kde sa nachádza, išla oslavovať, babka má 70-ku, takisto Adelka, ako ty, musím vás potom zoznámiť, už ste sa stretli dneska, či nie? Tak vás musím zoznámiť, lebo Adelky sú potom také talentované a takisto ona na tomto Pantreku strávila neskutočné množstvo hodín a neskutočné množstvo tých jazd, aby sa naozaj dostala na ten level, čo aj ty hovoríš. A teda takisto aj keď nám niečo nejde, alebo keď sa nám niečo nepodarí, tak musíme naozaj sa vstať a ísť ďalej. Dobre, veľmi pekne ti ďakujem. Môžeš si sadkať a my budeme so samou potom ešte pokračovať. Samo, čo teba drží v športe doteraz? Skús povedať, že koľko rokov sa tomu venuješ, lebo si to neviem takto vypočítať, od toho 2000. Je to 2008, to musím tiež prepočítať. Takže takmer 20 rokov. Skoro 20 rokov, nazvime to tak, nechcem robiť chybu v matematike. Jasné. Takže skoro 20 rokov. To je naozaj úctyhodný vek. A čo ťa teda pri tomto športe drží? Tak špeciálne pri triale ma drží tá vášeň sa zlepšovať každý deň a proste ma baví na tom bicykli robiť kreatívne veci a tvoriť každý deň niečo nové. Je to pre mňa ako taký kanvas pre umelca, na ktorom stále niečo tvorím. A nie je to iba o tej jazde a chodení na preteky, ale takisto o tvorení a užívaní si tých vecí, ktoré robím na tom bicykli. A ako to je s tou motiváciou? Už sme troška načali, že keď ti to teda nejako nejde, že čo urobíš ty, čo by si odkázal tým deckám, že keď im sa nedarí a sú tam tie pády. Tak ja osobne vždy beriem inšpiráciu od tých vyšších odo mňa, alebo z iných športov, od športovcov, ktorí dokázali toho veľa a pozriem sa na tie ich pády a ako sa od toho dokázali odraziť a potom nájsť nejakú novú inšpiráciu a inšpirujem sa z toho. Či už sú to tenisti, basketbalisti alebo nejakí futbalisti. Pozerám sa na tých športovcov, ktorí toho dokázali v živote kopec a beriem inšpiráciu v nich. Máš ty nejaký vzor vo cyklotriále? Cyklotriálový vzor úplne nemám, ale beriem inšpiráciu veľmi od basketbalistov, ako sú Kobe Bryant, ako býval Kobe Bryant, alebo aktuálny Steph Curry alebo LeBron James, takže beriem inšpiráciu od takýchto individuí, ktorí dokázali toho v živote veľa. A ako to teda, ako od nich čerpáš? Sleduješ ich na Instagrame, alebo ako sa dá čerpať, alebo ich čítať? Či už sociálne siete, alebo keďže basketbal je väčší šport, je tam oveľa väčšia zásoba tých informácií alebo videí rôznych inšpiratívnych filmov alebo podobne, ktoré sú zhotovené ohľadne týchto športovcov a beriem tú inšpiráciu hlavne z tohto. Čo by si poradil mladším športovcom alebo ich rodičom, keď napríklad sa stáva, že teda decká majú, by som povedal, že ťažšie chvíle a teda chcú s tým aj skončiť, že čo by mali rodičia vedieť? To je skôr tá inšpirácia alebo reč tým rodičom, že niekedy netlačiť na pilu, ale nechať tie deti si ten šport užívať a proste nájsť tú vlastnú záľubu k tomu športu, lebo nie vždy je to rozhodnutie dieťaťa, niekedy je to rozhodnutie rodičov a to dieťa si postupne k tomu športu nájde nejakú záľubu, ale nechá to hlavne na nich, aby si dokázali ten šport užívať sami a neriešili tie vonkajšie faktory od tých rodičov, ktorí ich do toho niekedy možno tlačia. Proste nechať to na zábavu pri tom športe. A bolo aj v tvojom prípade, že keď mal si nejaké ťažšie chvíle a že rodičia ťa podporili a podržali? Určite áno, bez toho by som tu nebol, nesedel, takže je to od toho prístupu rodičov určite veľká, neviem ako to nazvať, veľký prínos je aj od tých rodičov, keď dokážu podporiť to dieťa, ale tým správnym smerom, nie na ňo tlačiť, ale naozaj ho podporiť. Áno, takže rodičia, určite porozmýšľajte nad tým a skúste urobiť čo najlepšie. Ja tiež som rodič, tie deti sú celoživotný projekt a niekedy sa to naozaj že môže skúšať rôznymi spôsobmi a
ten výsledok je ťažko ovplyvniteľný, lebo je tam veľká remena od tých detí. Čo hovoríš na dnešnú našu generáciu v triale, ako to vnímaš? No, som rád, že sa vyvíja a že napredujeme. Máme tu veľmi veľa potenciálnych talentov do budúcnosti. Čo ma trošku mrzí je ten počet, že mohlo by byť tých športovcov viac, hlavne u nás v triale, ale dúfam, že do najbližších rokov sa to číslo zvihne a bude nás viac v tejto našej komunite. Trial je veľmi komplexný a veľmi ťažký šport a v podstate je to strašne veľa o vytrvalosti, lebo kým decká sa naučia prejsť jednu palety, dve palety, tak to je veľmi náročné a častokrát, keď už dokáže prekonávať nejaké prekážky, tak v podstate tie decká sa vzdajú. Ale naopak, ak sa zase nevzdajú, čo aj vidím, a prejdú týmto obdobím, tak ich to posilní nielen v tom športe, takisto, ale aj v živote. Je v podstate trial je veľmi malá komunita, takže není ani v podstate, tam ťažko sa potom rozrastá. Viem, že máme na Slovensku 4 kluby a ťažko sa získavajú tí noví pretekári, lebo je to veľačo, je to výnimočné. Trialista je vždycky niečím iným, lebo nie každý dokáže chytiť bicykel a dokáže preskakovať nejaké veci. Ešte ten pump track je taký jednoduchší v tom, že sa dá robiť na akomkoľvek bicykli, akýkoľvek jazdec dokáže tú jazdu odpreteká a ide novo usmiatý, ale ten cyklotrialista to má o to náročnejšie, že musí odjazdiť musí, ale musí do toho aj veľa dať. Čo by si nám ešte chcel dneska odkázať? Tak čo sa týka dneška, tak dúfam, že si túto akciu všetci užili a podali skvelé výkony, či už na klubovej súťaži alebo na tréningoch. Ja som mal možnosť vidieť 4 jazdcov, ktorým som sa venoval dneska a verím, že aj ostatní jazdci podali skvelé výkony a snažili sa niekam posunúť ten svoj level, či už na pump tracku alebo na triale a tešilo ma so všetkými. A dneska si sa komu venoval konkrétne? Budú to jazdci, ktorí idú s nami aj do Saúdskej Arábie? Dneska som sa venoval 4 jazdcom, 2 z toho budú súčasťou výpravy do Saúdskej Arábie, 2 juniori, konkrétne Aďo s Vilom, ktorí sedia napravo pri stole, zvili ruky. Takže boli tam aj jazdci súčasťou výpravy do Saúdskej Arábie. Dobre, skúsime troška vyspovedať aj chalanov. Milo, poď ku mne. Poď si zastanúť do tohto kresla. Opýtame sa ťa, že ako ty si sa pripravoval, alebo sa pripravuješ na Saúdskú Arábiu? Trénuješ? No, ako sa pripravuješ? Takže ty si každý deň si na bicykli? Nie, ale mám aj súcvik plus nejaký kardio, čo znamená beh, alebo na nejakým trenažéri. Takže je to kombinácia všetkých týchto činností, ktoré robíš, aby si sa tam dostal. Tešíš sa už na tú Saúdskú Arábiu? Celkom áno, len sa bojím Počasie? No, tak Tam asi pršať nebude, tam skôr môže byť neskutočne teplo, ale priznám sa, že nepozeral som si, že aké tam býva počasie samo. 40-ky budú. Takže 40-ky budú, fúha. Takže ty si z Prešova, vy tam máte skôr také zimné počasie, takže na tie teplá si nie je až tak zvyknutý, že? Dobre, ďakujeme a zavoláme si aj tvojho tímového kolegu. Sadaj do horúceho kresla a povedz nám, že aké boli teraz tvoje posledné najväčšie preteky? posledné preteky boli z Ružomberku. To boli slovenské, ale však zúčastňuješ sa na mnoha zahraničných pretekoch. Teraz boli vo Francúzsku. Čo to boli za preteky? Pohár. Svetový pohár. To bol Sveťák, čo? Aké to tam bolo?
ťažké, lebo boli tam ťažké podmienky, pršalo a bolo tam táhno. Takže radšej obľúbuješ slnečné dni, ako budú v Saudskej Arábii, ako blato? Takže budeme sa tam tešiť na to slniečko a snáď sa aj podaria nejaké výkony. Dobre, ďakujeme. Takže toto bolo vlastne také krátke predstavenie reprezentácie, ktoré sa zúčastní majstrovstiev sveta v Saudskej Arábii, kde sa zúčastním takisto aj ja, aj Janka Kucová. Pôjdeme Janka k mikrofónu. ako slovenský tím, ako slovenská reprezentácia. Budeme sa snažiť reprezentovať Slovensko najlepšie, ako budeme vedieť a budeme dávať do toho všetko. Ja v tomto momente už som vyčerpal všetky otázky, ktoré mi Erika pripravila, takže ešte zalistujem, ktoré som náhodou ja preskočil. Takže ešte by ste nám mohol samo povedať nejaké zaujímavé príhody, nejaké testovateľské. Skús vymenovať všetky krajiny, kde si bol. Fú, musím zalaviť pamäti trošku. Tak začnem tými vzdialenejšími, aby som ich odbil hneď z toho listu. Tak tá Južná Afrika, Amerika, Island, Anglicko, Norsko, Švédsko, Dánsko, Francúzsko, Španielsko, Andora, Taliansko, Švajčiarsko. Ty vole, asi by si to aj dal. Krajiny Veľkej štvorky. Potom tam bude tie Arabské Emiráty, tento rok pribudne Saudská Arábia na ten list. A ešte tam pribudne, teda je tam Čína, tam si bol takisto Andrej s nami. To bolo v 2018 a potom sme doniesli na Slovensko COVID. Áno, presne tak. A potom by som už musel veľmi lobiť v pamäti. Takže bol si aj v Amerike. Áno. Koľkokrát? 4-krát a vždy som sa zúčastnil jedného z najväčších festivalov bicyklových na svete v Bentonville Bike Fest. A rád sa tohoto festivalu zúčastňujem, pretože je tam súčasťou aj cyklotrial, je tam vždy medzinárodný pretek kategórie C1 alebo HC a je to v tej komunite bikerov, takže je to skvelý event. A jaká je Amerika, lebo vieme, že v Európe naozaj tá trialová špička je na vysokej úrovni. Ako to vyzerá v tej Amerike? Čo sa týka sveta je veľká, ale čo sa týka trialu je veľmi malá. Tá komunita v trialu v Amerike je ešte menšia ako na Slovensku, je tam jazdcov veľmi málo. Keďže vieme, že Amerika je obrovská, tak tí jazdci sú roztrúsení po celom štáte a nemajú so sebou taký veľký kontakt. A stretajú sa takisto 1-2 krát do roka na takomto podujatí a tých profesionálnych jazdcov alebo jazdcov na väčšej úrovni je tam minimum. Takže... To je veľmi zaujímavé na to, že je to taký obrovský kontinent a ešte menej jazdcov jak na Slovensku. Takže môžeme sa ešte tešiť, sme väčší ako Amerika. Takže ja som si pozeral nejaké videá na YouTubeovom kanáli, boli tam aj nejaké krásne zábery z New Yorku, aj tam si bol jazdiť? Áno, New York bol taká medzizastávka na ceste domov, keďže je to spoj na ceste do toho Arkansasu, do Bentonville. A takisto v Central Parku sú skvelé podmienky na jazdenie, čo som neočakával, ale sú fakt skvelé podmienky na jazdenie. Je tam plno kameňov, trávnatých ploch, kde sa dá jazdiť a rozbiehať. A užil som si aj túto zastávku na ceste z Ameriky. Čiže bola to cieľená zastávka v New Yorku, aby si dal špendlík na globus, že teda bol si v Amerike a jazdil si. Takto by som to nazval. Central Parku. Áno. Tak to je perfektné. Vyzerá, že naozaj si odžil toho na tom bicykli veľmi veľa. Aké sú potom tvoje nejaké ďalšie plány, nejaké vízie, lebo každý vidíme dopredu, niektorí menej, niektorí viacej. Ako to je u teba? Tak čo sa týka cyklotrialu, mám ešte veľa plánov a ambícií do budúcna s mojou jazdou a už teraz sa snažím posúvať aj ostatných jazdcov ako tréner a podobne. Takže nie je to už čisto iba o mne, ale aj o druhých a snažím sa pomáhať s tým knowledge, ktorý mám ja ohľadne tohto športu a posúvať to trochu ďalej. Veľmi si to vážim, lebo ľudia
dneska by som povedal, že ťažko odovzdávajú tie svoje skúsenosti ďalej, respektíve aj v tom triale to bolo veľmi ťažké, že každá infraštruktúra potrebuje aj nejakú aj trénerskú komunitu a v triale to je veľmi ťažké, lebo keď niekto trial robiť nevie, tak to trénovať nedokáže. Ale kto nevie robiť, by som povedal, že pump track, tak sa to stále nejakým spôsobom že dá naučiť, keď dokáže pochopiť nejaké teoretické veci. Ale ten trial si niekedy musí človek až vyskúšať, aby vedel, že ako niektoré pohyby vyzerajú, aby to následne odozdal tomu ďalšiemu. Takto to vnímam ja ako tréner, takisto aj jazdec v tomto triale. Ja v tomto momente už som vyčerpal veľmi veľa otázok, takže z mojej strany je to asi všetko. Ja by som veľmi pekne chcel poďakovať, že si sem dnes prišiel, že si odozdával deckám nejaké ďalšie skúsenosti na našej trialovej akadémii mládeže a budem rád, keď sa budeme vydávať na takýto podujatia, kde budeme zase odozdávať spolu tie naše skúsenosti, ktoré sme kedysi som nabral, takže zase ich odozdať nejakým ďalším deťom. Samo, veľmi pekne ďakujem, poprosím veľký potlesk pre Samoa Hlavatého. Ďakujem pekne. Samo, ďakujem. A my v tomto momente budeme po krátkej prestávke pokračovať vyhodnotením slovenského pohára v triale, kde ceny, ktoré sú tuto pripravené, si prevezú konkrétni pretekári, ktorí už tuto majú napísané jednotlivé mená v jednotlivých kategóriách. Takže môžem si ísť na záchod, že som písal včera celý čas. 8 až 10 minútiek sa tu znova stretneme, ja sa občerstvím, musím sa napiť a budeme pokračovať vo vyhodnotení. Následne potom bude vyhodnotený aj pretek pump tracku. Takže pekný deň ešte.